Priatelia, pozdravujem, je útorok, ako každý útorok máme stretnutie v Bánove odporcov baterkárne. Tej baterkárne, ktorý Taraba tvrdil, že isto nebude podľa jeho názoru. Nezabudol dodať, že podľa jeho názoru, lebo vidíme, že stavba veselo pokračuje ďalej. Vidíme tu progresívcov, ako sa hádajú, že prečo neprší a vyčítajú všetkým a bojujú za pitnú vodu. Ale tu, že máme najkvalitnejšiu podzemnú vodu a jednu z najväčších zásob vody na svete a že sa znehodnotí týmto ťažkým chemickým priemyslom, to už progresívci nehovoria, ani ich to nezaujíma. Ani sa nečudujem, keď v Šuranoch majú vlastného primátora. Je smutné, že súčasná vláda sa dokázala kvôli peniazom spojiť s progresívcami, ale peniaze spájajú, ako vidíte. Ale musí mať človek nejaké, a aj politik, nejaké červené čiary, cez ktoré neprejde alebo nezajde, hlavne keď sa týka jeho rozhodnutie života, zdravia ľudí a tak zase komunity, ako je voda a zem, ktoré jediné sa nedajú vyrobiť. Priatelia, pozdravujem a verím, že v našom boji budeme úspešní a že zvíťazíme.